Čaute ľudia, s vami je Joxix. Dneska tu sme zase na bicyklu. Chcete vidieť? Sme na bicykli. A idem bez ruky. Takže tak mám také ráno video. Hej, som vonka, tak prečo nie? Ľudia, videl som, že to video, čo som včera dal, malo docela úspech, ako 18 zhľadnutia není moc, ani to není veľa, ale ako pre mňa to je veľa. Takže tak, len taký shortik malý som chcel zrobiť. Čaute. Nezabudni dať odber. Alá.